ide stále iba o 3 skutky, ktoré sú kvalifikované ako prijímanie úplatku. Ktoré sú prijímanie úplatku, jedno je prijímanie nenáležitej výhody. No a týmto skutkom bol pán Terečák vypočutý ako podozrivý a jeden z tých skutkov prijímanie nenáležitej výhody, tak tam ten ešte na strane poskytovateľa údajného nie je premlčaný, tak preto bol tam vypočutý ako svedok vo vzťahu k tomu stíhaniu, čo sa vedie voči tomu údajnému poskytovateľovi nenáležitej výhody. Všetky tie skutky majú spoločné to, že okolo určitých pravdivých, respektíve nesporných skutočností typu, že došlo k nejakému nadobudnutiu nejakej nehnuteľnosti za nejakých podmienok, tak okolo toho je vystávaný ľudský nepravdivý fiktívny príbeh, ktorý sa dnes myslím, že v dnešnom výsluchu podarilo vyvrátiť. Takže ja si myslím, že po dnešnom výsluchu nielenže nevznikol dôvod na vznesenie obvinenia, ale naopak vznikol dôvod na opačný postup. Vyšetrovateľ ešte musí spraviť nejaké ďalšie úkony, ktoré má naplánované a potom verím, že zákonným spôsobom rozhodne. A ten opačný postup vysviete zastavenie trestného stíhania? Tam nie sú v tejto situácii žiadne dôvody na vznesenie obvinenia, ani dôkazy, ani naozaj žiadny dôvod. Ak nebol doteraz, čo nebol, keďže keby bol, tak pán Terečák dodnes stal ako obvinený, tak ak dodnes neexistoval žiaden dôvod na vznesenie obvinenia, tak po dnešnom nemôže byť o tom ani reč.